Čo hovoríš na toto milé ocenenie? Tak samozrejme, veľmi sa z neho teším. Je to veľmi príjemné ocenenie aj mojej práce, ale aj práce mojich kolegov, pretože mám pocit, že som mala celkom šťastie na fajn projekty, takže som rada, že sú divácky obľúbené. Za ktorý projekt si myslíš, že si to najviac zaslúžil? Ktorý ti to najviac priniesol možno? Tak určite Naši boli seriál, ktorý asi najviac zarezonoval so mnou, ale myslím, že aj v Divokých koňoch, tam už si Mary všimli diváci a potom som dostávala dosť priestoru, možno aj vďaka mojim iným robotám, že si ľudia všimli, že robím ten stand-up a tak, takže bola som vo všelijakých reláciách a to sú také pridané hodnoty tej herečkovskej roboty, takže asi tak nejak som zatiaľ to až tak nepobabrala. Čo je tento rok možno iný od minulého? Ani neviem, pretože ja mám pocit, že sme ani neodišli, keďže po roku sme znovu tu a točíme Našich, tak nejako mi to celé ubehlo strašne rýchlo a tento rok bol rovnako fajn ako ten predtým. Ty si bola napríklad nominovaná aj v kategórii stand-upistka? Takže tam si sa ako umiestnila? Bola si spokojná aj s týmto umiestnením? Áno, tam som myslím bola štvrtá, čo je samozrejme príjemné umiestnenie. Akože vždy ide o to, že kto možno aj ktorému projektu ako robí promo a kto ako cez ten Facebook si reklamu robí a keďže ja si ju sama moc nerobím, tak týmto pádom ďakujem asi vám dvom, pretože vy dvaja mi ju asi iba robíte, takže ďakujem. Keby si šla teraz do inkognita ako tajný host, už ťa uhadnú? Nie som si tým istá, ale možno by už dali, že Luisa. Ale keďže už s každým z nich, čo tam teraz sú hádači, sa už možno poznám za ten, myslím, že ubehlo rok a pol možno, od vtedy ako bolo to, asi áno, to bolo nejako v januári, takže za ten rok a pol som mala šťastie sa už s tými hádačmi stretnúť aj pri iných príležitostiach, takže už možno by vedeli. Nehrozí také, že ti sláva stupne do hlavy alebo niečo podobné? Tak to neviem, keď sa to stane, tak mi povedzte. Ono väčšinou tí, ktorým sa to stane, si to často neuvedomujú, takže ťažko povedať. Možno niekedy je niekto aj kritizovaný za to, že už zrazu nie je taký príjemný a nemá na veci toľko čas, na rozhovory a všetko. Ale naozaj niekedy je to ruka v ruke s robotov a so všetkým a veľmi by som si rada ešte zanechala dobrú náladu, aj keď prídem domov k deťom a neminula si ju všetku v robote na nejaké vlastné promo, takže ešte dúfam, že bude dostatočne pre mňa dôležité viac sa tváriť doma ako pred divákmi. Vo voľnom čase máš stále dosť súkromia, keďže napríklad po ulici neotravujú ťa ľudia? Nie je to nejaké dramatické, je to zatiaľ viac menej príjemné, naozaj také, že mi niekto popraje všetko dobré alebo povie, že sa mu páči moja robota. A nie len na tomto projekte teda, ale naozaj niekedy ma poteší, aj keď ma spoznajú úplne zase iná cieľovka ako stand-uperku a tak, takže to je fajn, jasné, že keď je tá spätná väzba nejaká, tak my sme od nej trošku závislí, aby sme vedeli, že čo vlastne. Ty si v podstate taký všestranný človek, keď sa to tak vezme, stand-up, herectvo, spev. Áno, možno robím všetko a nič poriadne, ale zatiaľ ma to tak baví.